Mužstvo má za sebou týždeň prípravy, ktorý vrcholil dvojzápasom proti Sigme Olomouca. A aký bol ten týždeň najskôr, vám povedzte, pán tréner? Tak bol taký klasický, ako v príprave prvý týždeň, prvý deň taký rozbehový, potom sme už mali po dva tréningy, to znamená, že chlapci už sa postupne dostávajú do záťaže, ktorú potrebujeme. Dnešné zápasy, chceli sme vidieť všetkých hráčov v zaťažení, to znamená, že rozdelili sme to tak, aby všetci si zahrali a myslím si, že môžeme vysloviť spokojnosť. Samozrejme výsledkovo prvý zápas horší, ten druhý lepší, ale o výsledky v tejto fáze vôbec nejde. Potrebujeme zistiť, ako sú hráči na tom po fyzickej stránke, potrebujeme zistiť, ako budú znašať tú záťaž, aby sme s tým vedeli v príprave pracovať. Tomu už to nemalo dobrú fazonu v závere jesennej časti. Sú tu takmer všetci tí istí hráči, je tam badať nejaká zmena? Tak o zmene ešte skoro hovoriť. Samozrejme, my budeme pracovať na tom, aby sa ten náš herný prejav na jar zlepšil a po týchto dvoch prípravných zápasoch ťažko povedať, či je tam badať zmenu. My sme niečo od hráčov vyžadovali, vyhodnotíme si, spravíme si analýzu a podľa toho sa potom zariadíme. Dá sa už teraz povedať niečo k trom novým tváram? Tak dvaja hráči, alebo respektíve všetci traja už s nami trénovali na konci jesenej časti, čiže nejde o neznámych hráčov, my vieme, čo asi môžeme od nich očakávať. Samozrejme, Andy sa potrebuje dostať ešte do fyzickej formy, dlho nehral, ale myslím si, že všetci traja majú v sebe potenciál na to, aby boli posilami pre nás.